Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 4 napovedy, žiadne ovplyvnenie. Akým písmenom Labrencium? LR, LR. Na využiť napovedu. Tráťa z domina chýba. 2 plus 1 sú 3. V tom sa naučím, že to domino netreba možno žebrať ani ako domino, len obyčajné čísla. Takže robiť všetko možné, čo sa dá. 5 plus 1 je 6. Jedna plus 2 je 3. Tak to ide. 1 plus 2 je 3. 2 plus 1 je 3. No len tu už to nepasuje ďalej. 3 plus 5. Keby som to bral ako čísla 21. 35. Alebo 12. 31. 51. 43. 53. 50 na 50 a alebo 1 alebo 5. 1 plus 5 je 6. Dám 5. 1 plus 5 je 6. 1 plus 2 je 3. 1 plus 5 je 6. Tak, potaďal toto dojde. 2 plus 1 je 3. Ale ďalej to už nejde. Kto nie je obyvateľom lesa Trbolec? Malá čarodenica. Čo mi napísal Michal Vivek? Žitkovská bojne. Hieroglyf je rozlostil tento človečik. Životy môžem iba stratiť. Pomnožné podstatné meno. Auto. Auto nie je pomnožné podstatné meno. Patrí, aha, patrí. Koleso, dvere. Koleso, dvere. Dvere. Almužná je milodar. Koľko vtákov je na obrázku? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7 krát 42, deleno 6. 27 deleno 3, 40 deleno 10 je 4. Dobre, život som nestratil. Trainspotting režisér Boyle. Eduard Manet, maliar francúzsky. Žuvačka sa rozkladá. 60 rokov. Iba 50. 50 rokov. Žuvačka 50 rokov. Zákazové značky sú v červenom kruhu. No toto by som chcel získať. Ktoré jazero skoro vyschlo. Aralské. Dobre, iba jedno, super. Koľko mi chýba? To zlaté 348, to je veľa. Tu fáze to. Oblečenie alebo kozmetiku. Kozmetiku. Kozmetika. Jedna miliardina milí. Mikro. Tisíc milión, mili, mikro, počkaj, mili, mikro, nano, nano je miliardina. Bojovia Kelti,
William Shakespeare je napísal Slova dvoch pánov. Jedno večko, takže to bude 5. Ivan Bára a Dobrý človek, Božena Nemcová. 8 planet. 15 bodov, to je pekné. Peter Hapka, Skladateľ. Kotná hora, Striebro. Oceánu nemá Angola, Uganda, asi Uganda. Pardubice by mohlo byť Bčko. Nie? Už tu? No to som išiel moc ďaleko. Je to tak... Moc ďaleko som šiel. Červená a žltá, oranžová. Červená a žltá, oranžová. Jadro atomu, protóny, neutróny. Sydney. India bývala kolóniou Anglická. Chci zas tobie spát. Že by Lucie. Áno. Chlorofil, chloroplast. Na toto som prišiel, alebo nie, myslím, že ani nie. Ja. No, 21, 25, 38, 38. Alebo to tu vynásobiť, takto, 14 krát 4, to by bolo 56. Tak keď to ščítam 21 a 27, 21 plus 4 je 25, 38, 8 menej, to z tom nebude nejako. To číslo v strede, čo by mohlo značiť 82, 21. Ciferný súčet ťažko. Nájdu nejaké veľké čísla. 4x14, 56. 56 a keď to vynásobím, toto bude 91. 56 a 91. Ani nejaký priemer to nebude. Ani keby som to odčítal, to nebude. Tak čo? Skúšim poštítať aj s tým číslom v strede. 21, 25, 38. 38 plus 40. 78 plus 6. 84. Tak mám prišlo toto číslo. Je to naozaj 84. 7, 14. Je to tak... Počkaj. 7 a 7 je 14 a 4 je 18. Asi som to zle počítal, ale s týmto.
84, toto je koľko dokopy? 20, 28, 32, 102, 188. Nárast o koľko? Dvojnásobok to ani není. Nárast o 104. Toto dokopy 11, 12, 82, 85, 133, 133 a pridať k tomu koľko? 104, to by bolo 7 na konci nejaké. Nemám napovedu, dám tam 150. 285. Netuším. Už mám len 3 životy. Ešte mi ubudnú aj rondony. To by nevadilo. V ktorom roku vznikla Európska únia? V 85. že by len. V 93. čo tady vzniklo Slovensko? 1993. Zaujímavé. Dva životy. No ide to rýchlo dole. Tak, YouTube 2002 alebo 2005, dáme 2002, 2005, 2005, 40 rokov po mojom narodení, no to skúsim nejako zapamätať, takže YouTube 2005, jeden život, jeden jediný život, minus 64. Komenský je pochovaný v Holandsku. Prežil som. Brazília, portugalský. Ad hoc k tejto veci. Manon Lesko nezval. Lode. Drakari. No, šanca získať životy. Jedna stredná. No to by mohlo ísť. No len toto neviem. A asi to pôjde. 29, 29. 36, 36. 35, 35. 14. Takže 11 plus 3 je 14. Dobre. Som sa zachránil v poslednej chvíli. Prezentácie PowerPoint. Kanárske ostrovy, španielčina. Osemkrát 3 je 24. Hanna Zaňáková, Lucie Bíla. Tu bude asi veľa otázok, typujem, keď je to 21, 26 a veľmi ťažké. No, nepatrí medzi trpazličie Mars. Instagram je zameraný na obrázky. Otec nemá, Marlin. Miliarda 9. Ktorá skupina čísel zapadá? Skúsime to poštitovať, inú možnosť tu nevidím.
Takže to je dokopy 91, 93, 95 plus 50, 145. 145, on to nejaké čudné, musí 6 na konci byť. Tak ideme na skok desiatky, 50, 90, 110, 140, 146. 146. Druhý riadok 50, 30, 50, 60, 70, 78. To vyzerá byť, sa mi zdalo, že polovička, ale nie je to. Keby je to bolo 156, ale 156 to nie je, 90 a 548. 78. Mám nejakú napovedu? Vymeniť. Dáme to. Riaditeľ školy sa volal Skinner. Skinner. Dva na druhú. Alebo toto na druhú. Nie, to prvé na druhú. Dva na druhú minus jedna. 3 na druhú, 4 na druhú, 5 na druhú, minus 1, 24. Ararat, Turecko. Najväčší národný park je Šumava. Keď to vyrovnám, špic bude tu a na spodu. Čiže Ečko. Žiadne číslo. Nie je tam štvorka. Ani sedmička, ani trojka. Jedno správne na špatném. Jedno správne na správne. Takže až štvorka. To už vieme, že tam nebude. Vieme, že tam nebude ani trojka. Takže bude to končiť na dvojku. Koľko nám to končí na dvojku? Dve. Takže buď to bude 682, alebo 862. Takže štvorka tam nebude. Ani jednotka, šeska. Šeska je na špatnom mieste. Jedno číslo je správne, ale na špatnom. Šeska nebude ani tu, ani tu. Šeska bude na začiatku. 6, 8, 2. Ktoré politické strany uzavreli opozičnú zmluvu? Tieto dve. Fahrenheit, Bradbury. Rozmarné leto, predlohá Vančura.